štúra docenta Škvrndu, aby on sa k tejto problematike tiež vyjadril, pretože viete sa, že veľa vecí má doštudovaných, veľa skúseností osobných a takisto, takže verím, že prispieje k tomuto tématu. Nech sa páči. Takže, súdružky, súdruhovia, ďakujem za možnosť vystúpiť pred vami. Ja si cením možnosť vystupovať na rôznych fórach, nielen na škole, kde dostávam peniaze alebo v médiách. Ja treba skutočne vedieť sa pohybovať v rôznych prostrediach. Takže to moje vystúpenie som nazval pracovne tendencie vývoja medzinárodnej situácie a ich vplyv na činnosť radikálnej zátorke autentickej ľavice na Slovensku. Teda, začal by som takými dvomi tézami. Ja som väčšinu života bol teoretik. Robil som dekade, mám trestnú pracovnú minulosť, ale väčšinu života väčšiu časť som bol teoretikom, tak a môj pohľad bude viac taký teoretický. Začal by som takým vyjadrením známeho ľavicového intelektuála amerického Immanuela Wallersteina, ktorý hovorí, že končí svet tak, ako ho poznáme. A úlohou sociálnych vedcov je to, aby to, čo príde, bolo lepšie, než to, čo odchádza. Takže takýmto nejakým spôsobom by sa malo k týmto veciam prispievať, nie o to, aby sme rozprávali, ale o to, aby sa rozprávalo tak, že sa na základe toho dá niečo zmeniť a k lepšiemu. A druhú by som potom uviedol poznámku takú poetickú mierne, študentov s tým vždy šokujem. Pozrime sa pravde do očí v 21. storočí. Takže ako si v takomto duchu by som sa to snažil postaviť celé. Skutočne sa treba pozrieť tej pravde do očí, lebo stretávame sa s kdečím. No, ja som to nazval tézy, preto to vždy uvediem v bodoch, s tým, že ako učiteľ som zvyknutý veľa rozprávať a pokúsim sa ako si to zhrnúť. Najlepšie v médiách, keď vám povedia 4 vety a viac nie je, no ale toto nie je také stretnutie, kde by sa muselo vyjadrovať v 4 vetách. Tak prvú vec, ktorou by som začal, je to, že už to tu bolo naznačené, že v súčasnej spoločnosti, ktorú teoretici nazývajú informačná či znalostná, je obrovský chaos zmetok v pojmoch. Cieľom toho, niektoré tie pojmy sú doslova exhibicionistické, aby sa ľudia nejako ukázali pred inými, čo som vymyslel, čo som k tomu pridal. Cieľom tohto je taký stav, aby sa vlastne neobjavila alebo neodhalila podstata spoločnosti, aby sa neukázalo na nejaký komplexný pohľad, kde sú jasné hlavné príčiny toho stavu. Potom druhá taká poznámka by bola v tom, že ja sa zaoberám rôznymi takými vecami a zistil som, že v tom priestore, kde žijeme, teda či ho nazveme Stredná Európa, alebo Európska únia, alebo teda Európsky kontinent, je potenciál radikálnej ľavice štatisticky 8 až 12%. To je potenciál, ktorý sa nepodarí prekročiť. V niektorých štátoch je aj značne nižší. Problém je v tom, že do tohto priestoru vládnúce sily háňajú ako šelmy pravicových extrémistov. Opäť to tu už bolo naznačené, takže je veľký problém, ako si sa do tohto dostať, ako tento priestor strážiť. Tretia vec by bola potom v tom, že opäť to je model skorej štatistický, taký nejaký heuristický, že keď tieto strany prekročia 15% v parlamentných voľbách, majú potom problémy s tým, že ten subjekt sa príliš musí rozširovať, pluralizovať, má potom problémy so svojou vnútornou jednotou, ako si, no, nechtiac presúva sa viacej do stredu svojho kraja. To sú určite objektívne veci. Štvrtú, čo vám to spomeniem jednou vetou, jeden z hlavných problémov pre radikálnu autentickú
pravicu, je to, čo sa tu hovorilo, že protirečivo až kontroverzne pôsobia rôzne strany s názvom sociálno-demokratické, socialistické, ktoré potom vytvárajú nejakú takú atmosféru. No poďme viacej do stredu, ten kraj je nebezpečný, tam by ste sa nemali pohybovať. Je napríklad aj to, že veľmi radi po niektorí politici aj novinári spájajú radikalizmus s extrémizmom, čo nie je totožné. A práve táto taká stredová politika týchto strán napomáha tejto tendencii. Potom som si dovolil označiť súčasnú západnú spoločnosť v tom 5. bode takými 3 základnými znakmi. Prvým je, opäť to tu zaznelo dneska podoba. Je to finančno-právna diktatúra. Či ste učiteľ, či ste podnikateľ, či ste v politickej strane, narážate na toľko právnych obmedzení, na také všelijaké, pardon za výraz, finančnej gebuziny, proste, v ktorých sa nevyznáte a vám to odoberá spustu veci, keď niečo chcete dosiahnuť. Nemá potom čas sa zaoberať ten človek, ten subjekt tým, čo chce, ale musí vydržať v rámci toho veľmi krutého poriadku, ktorý sa nastolí. To je potom doplnené druhým znakom a tým je sofistikovaná mediálno-politická manipulácia. Proste, opäť, ja myslím, že netreba to tu vykladať, akým spôsobom dochádza k tejto manipulácii, zvýraznením tamto sofistikované. Je to veľmi prešpekulované, premyslené. Pardon, že trochu odbočím, ja to vidím na tých študentoch na vysokej škole. Proste, oni, spústa z nich sa čuduje, a naozaj to je tak? A vy sa to nebojíte povedať? Ne? No tak on nemôže ten mladý človek za to, že vie to, čo vie. On sa k ničomu inému nedostane a on nejako staršiemu človeku neverí. To bože, ešte keď zistí, že som bol socialistickým dôstojníkom, čomu sa hlásim, tak stále tvrdí, že to máte z toho, že ste boli na Vojenskej politickej akadémii a podobne. Ale oni sú ochotní diskutovať títo ľudia, len sa im musí nájsť preto priestor. Preto je tá manipulácia veľmi sofistikovaná. No a tretím znakom je to, čo je opäť pre mladých ľudí veľmi príťažlivé, koniec koncov aj pre nás, že je to, keď to poviem opäť odborne, globálne zosieťovanie. Dosieťa sa o rôznych veciach, problémoch, ktoré sú v iných krajinách, v iných štátoch. Je to zaujímavé, môžeme, kto nemá peniaze na cestovanie, väčšina ľudí nemá, tak môže aspoň vo virtuálnej realite cestovať a nadobudne dojem, alebo môžem sa rozprávať, keď si vymyslím s kýmkoľvek z Patagónie, cez rôzne sociálne siete alebo takéto veci. Takže opäť to potom odpútava od toho, čo je podstata toho problému a to by bol ten výsledok, že teda tieto 3 znaky prispievajú k tomu, že sa skrýva podstata bohatstva a moci a spôsobu ich distribúcie. To je to rozhodujúce. Opäť môžeme o tom hovoriť z rôznych pohľadov. Teoreticky je teda toto taký rozhodujúci záver. No, tak to by boli takých 5 bodov na úvod. Potom by som mal 5 ďalších bodov, ktoré som nazval všeobecnými alebo historicko-sociologickými, ktoré sa týkajú tých tendencií vývoja. Prvou tendenciou alebo základným trendom je zvyšovanie, zámerné pestovanie neistoty, nestability a chaosu. Toto vyhovuje najmä vládnúcim politickým a hospodárskym kruhom a elitám. Keď to poviem z takého pohľadu každodenného života, bežnému občanovi je lepšie, keď je poriadok a vie, čo si môže robiť. No, nechcem vyvolávať vášne, viete uviesť nejaké miesto na Slovensku, či lokálne, či odborne, kde je taký poriadok, že človek, keď tam príde, by všetko mal získať bez starostí.
nevieme nájsť. To je teda základný. Bordely sa ľahšie kradne. No, áno, dá sa to vysvetľovať rôznym spôsobom. No, pričom v tomto prostredí tie elity vedú boj medzi sebou. Či sú to konzervatívne, či sú to neoliberálne, či sú to národné, alebo ako ich nazveme, proste oni ponúkajú, keď to zjednoduším, len inú verziu chaosu. Nie riešenie problému, iná verzia chaosu. Príkladom toho je, kto sa zaoberá, alebo kto sa zaujíma medzinárodnou politikou, je humbug okolo Donalda Trumpa. No čo sa porozprávalo, čo ten urobí, zmení a nakoniec to vyzerá po 4 či 5 mesiacoch jeho vlády, že svet sa len zhoršil. Nič nevyriešil z toho, čo sľuboval, že urobí, alebo naopak, čím nás strašili, že počkajte, príde Trump a ten s vami urobí poriadok. Skoro tak ako na Ukrajine, keď hovoria, Bandera príde poriadok na vodu. Tak, také čosi bolo aj s tým Trumpom. Potom druhá taká vec, uzná, že budete vnímať možno kontroverzne. Ja vidím veľké nebezpečenstvo pravicového extrémizmu neofašistického charakteru. Ale ten strach vládnúcich elít z neho je len predstieraný. Sa využíva len na to, aby sa určitým spôsobom strašil, aby sa vypaloval rybník ľavici, tej radikálnej, lebo tieto kruhy neútočia na podstatu systému. Označovať ich za antisystémové, ja som teoretik. Odmietam, lebo nie sú ochotné zmeniť základný princíp súkromné vlastníctvo výrobných prostriedkov. Ja sa nezaoberám kotlebovcami, nemám čas tým, ale neviem, či by takéto čosi niekde u nich bolo. Áno, na to je zlé, to je v poriadku. Európska únia je zlá, tá je zlá pre všetkých. Odbočím trochu. Maďarský predseda vlády Orbán, ktorého často dávajú za vzor, ako treba reagovať na Európsku úniu, nájdete niekde, že povedal niečo proti NATO. Ja som povedal študentom, kto to nájde, má 2 skúšky u mňa, dám jedno bez skúšania, aj keď sa na mňa budú žalovať v Štrasburgu, že som porušil pedagogickú etiku a takto kamarátom známym hovorím, kto mi donesie taký článok, takým obratom kúpim fľašku KBŠ, alebo keď niečo chce iné, tak inakší darček takéto nenájdete. Na to je posvetná krava, ktorá takýmto spôsobom sa využíva na rôzne strašenie. Potom opäť zopakujem to, čo tu zaznelo, že ľavica je dneska silne mediálno-politicky aj kultúrne diskreditovaná. Pozrite si, čo všetko sa vytýka neomarxizmu. No to sú zverstvá, čo o tom napíšu. Ono je to komplikovaná záležitosť, keď sa to zoberie teoreticky, alebo zoberme, akým spôsobom, aj keď je 25 rokov od prevratu, sa stále straší tým, ako bolo zle za komunistov, čo zle urobili a podobne. Toto je opäť zámerná politika a kto sa z toho pokusí nejakým spôsobom vyvliecť, naráža na problémy. Potom štvrtým problémom je, tu sa to pokúša riešiť určitým spôsobom, čo je pozitívne, že samotná radikálna ľavica sa v týchto podmienkach atomizuje, rozdeľuje z rôznych dôvodov. Netreba nič iné, len, keď by som to povedal, z hľadiska tajných služieb, ktoré sa miešajú do politiky, proste založiť 2-3 malé skupiny, ktoré budú takéto veci šíriť a už potom je nasadený ďalší program. No a potom posledný, 5. bod je v tom, že podľa mňa charakter práce, duchovnej kultúry, každodenného života, sociálnej komunikácie, tak by sa mohol pokračovať, podporujú individualizmus a egoizmus. Klesá ochota pomáhať iným ľuďom, najmä na pracovisku a okolí, kde bývam. Organizujú sa rôzne zbierky, ktoré sú akosi vykompenzovaní tohto čierneho
svedomia a teda dal si na zbierku, nedal si tam, pre toho je to potrebné urobiť, ale pokiaľ sú tieto zbierky robené nejakými takými nejasnými subjektami, je to len odvádzanie od reálneho riešenia problému. Používam taký podmot, ja si pamätám ešte dobré socialistické časy, keď som niekam prišiel, tak mi povedali, súdruh, máš dobrý nápad, ale nie sú ľudia. Dneska, alebo teda bolo málo práce navyše, dneska, keď niekam prídu, povedal, pane, vy máte dobrý nápad, ale spracujte grant a získajte peniaze. A teraz otázka je, čo je horšie, keď sú ľudia a nemáme pre nich peniaze, alebo boli peniaze a mali sme málo ľudí na to, aby sa to mohlo realizovať. Takže to by boli také veľmi všeobecné tendencie, ktoré je možné, myslím si, nie len teoreticky vymedziť, ale dá sa o nich rozprávať aj, ako som aj ja uviedol, v rôznych praktických príkladoch. Ďalšia taká vec, ja pôsobím v tej oblasti teórie medzinárodných vzťahov, tak sa zastavím pri nejakých takých tendenciách, trendov vo svete. Prvým problémom je to, že sa vytvára multipolarita. Teda, že vo svete postupne veľmi ťažko, dlhodobo zložito vzniká viacero centier moci a ukazuje sa, že, čo tu už bolo opäť naznačované, že kapitalizmus vyčerpal, alebo Západ vyčerpal možnosti svojho rozvoja a prichádza priestor pre iné riešenie problémov, než ich poznáme. Keby som to zobral teoreticky, tak sa hovorí, že vlastne spomínaný Wallerstein o tom napísal aj práce, že končí zhruba 500-ročné obdobie dominancie Západu vo svete. Ale čo bude, to nie je možné jednoznačne určiť. Takže niekoľko takých poznámok na túto adresu. No, možno pre niekoho to je deprimujúce, a rozhodujúcim bude pôsobenie Číny. Tá jediná je v súčasných podmienkach schopná presadiť a začať uskutočňovať iný spôsob riešenia problémov, ako poznáme z toho západného kapitalistického. I keď sú tam mnohé zložitosti, to je len téza. Druhým problémom mnoho ľudí je ako si takými stúpencami Ruska, jak by som to nazval. Proste vidia v Rusku nejakú sílu, ale treba vidieť oprvé to, že dnešná Moskva nie je ekonomicky to, čo bola sovietská Moskva. A po druhé, zahranično-politické aspekty pôsobenia Moskvy sú trochu iné, ako sú vnútropolitické. Kto tam náhodou chodí, vidí, že ten život tam je o mnoho ťažší ako u nás, pre bežného človeka. A keď niekto nájde odvahu za 600 km ďalej za Moskvu, tak proste opäť z hľadiska riešenia problémov širokých vrstiev obyvateľstva to nie je dneska príťažlivé, čo je tam. Je to ako si z hľadiska medzinárodnej politiky, medzinárodných vzťahov iný pohľad, ktorý vyvoláva sympatie, ktorý pomôže riešiť problémy, ale opäť je potom otázka, ekonomicky je Rusko ešte horším neoliberálnym modelom, než Slovensko, či okolité štáty. Takže to je také veľmi protirečivé hodnotenie Moskvy a Ruska dneska. Treba vidieť, že to je iný pohľad na svet, je nám z rôznych dôvodov blízky, ale má to svoje háčiky. Potom z toho vyplýva taká štvrtá záležitosť, aké bude spojenectvo Číny a Ruska. To je vážny problém, to potom podmienuje aj Američanov, aj Európsku úniu z hľadiska toho tých centier svetovej moci. Problém je v tom, že kto má nejaký známy v Rusku, tak je aj množstvo Rusov, ktorí sa Číňanom boja a nevidia radi spoluprácu s Čínou. Z rôznych dôvodov, nebudem to rozoberať, takže nie je to také jednoduché, že by sa
spojili proti západu. Čína, keď je socialistický štát, ale predsa je tam pomerne silný súkromný sektor, no a v Rusku ekonomicky rozhoduje súkromný sektor, i keď je mnoho vecí v štátnych rukách, ale nie je to také jednoduché, nie je to, čo tam bolo pred desiatkami rokov. No. Potom ďalšia téza z tohto je to, že Západ evidentne upadá. Aj tá teória medzinárodných vzťahov, keď to veľmi zjednoduším, vzniká zhruba pred 100 rokmi preto, aby učila ľudí, teoretikov o tom, ako udržať angloamerickú nadvládu v svete. Po prvej svetovej vojne evidentne bolo vidieť, že došiel dých Veľkej Británii, postupne sa začal presadzovať americký model. Nebudem mať prednášku z histórie, aká bola Paríska mierová konferencia po prvej svetovej vojne. Celý rad ľudí nadšených v Amerike ďakuje Američanom za to, že rozbili Rakúsko-Uhorsko, tí, čo trpia nostalgiu po Rakúsko-Uhorsku, tým za to nadávajú a podobné veci. Tam sa niečo zlomilo, zmenilo a zhruba tých 100 rokov je už boj o vojensky povedané vojna zdržanie v tejto oblasti. No. Potom niečo k Európskej únii. No. Je veľmi zložitá záležitosť. Ja sa skorej pozriem teraz na Európskej únii z teoretického pohľadu, nie z takého stranicko-politického. Európska únia bez toho, aby sa pokúsila aspoň nejakým spôsobom, ale novým spôsobom vrátiť k tomu, čo bola idea sociálneho štátu, nemá šancu na zlepšenie svojho vývoja. Ale iným spôsobom. Sociálny štát je dneska čosi iné, než bol 70. 80. rokov. Opäť tá Európska únia sa dostala na cestie, keď už nebohého Charlesa de Gaulle'a vstúpili do Európskej únie Veľká Británia, potom prišla Thatcherová so svojou neoliberálnou politikou a celá tá Európska únia sa odtedy dostala na bok. Tým pádom nie je príťažlivá okrem takých ekonomických záležitostí, keď to zjednoduším. Nikto sa nestane členom Európskej únie, pretože by mu takto srdce zakošelo, že mu ju rozdrapia, a pretože chceme mať z toho finančný osob. Na tom to je celé postavené, ale najväčší finančný osob z toho majú vládnúce nadnárodné firmy, ktoré sa skutočne dehumanizovali, keď to poviem nejakým takým slušnejším spôsobom. Takže toto sa musí nejakým spôsobom zmeniť. Ako sa to podarí, je tam tá frakcia zjednotenej ľavice v Európskom parlamente. Čo môže tá urobiť, je strana Európskej ľavice, či tá je schopná niečo na tomto zmeniť. To je skutočne na diskuziu veľkú. No a potom také tri veci celkom v súvislosti s tým. Ja patrím k tým odborníkom, ktorí tvrdia, že Brexit vypádol naopak ako mal. Ono nebol vedený britskými občanmi, ktorí sa chceli zbaviť mrzkej nadvlády a diktatúry Bruselu, ale nadnárodnými finančnými kruhmi, ktoré sú prepojené z londýnskeho City, s Wall Streetom a chceli tlačiť na Európsku úniu, aby ako si zlepšila možnosti alebo ešte urobila výhodnejšími možnosti pre pôsobenie nadnárodných finančných spoločností. Malo to dopadnúť naopak. 48 proti vystúpeniu a 52 za vystúpenie, s tým, že by to bol silný argument na to, aby tú cházku z Bruselu ešte viacej dokázali manipulovať. Nevyšlo to, vidieť to, že to nebolo zorganizované, pripravené na tom, že už uplynul rok a ešte sa nič konkrétne neprijalo. Stále sa hádá, kto čo bude robiť, koľko kto zaplatí, ale všetko funguje rovnako. Takže to je jeden problém. Druhý taký problém, vízia. Alternatívou pre Európu, európsky kontinent by bola spolupráca Rusko, Francúzsko, Nemecko.
Tak ako motorom európskej integrácie sa stala spolupráca Francúzska a Nemecka, zmierenie po druhej svetovej vojne, zjednodušene povedané. Dneska treba veľké zmierenie Európy s Ruskom. Tá spolupráca nemôže ísť cestou integrácie, ale musí byť nejaká vzájomne výhodná, otvorená spolupráca. Európa potrebuje od Ruska určité veci, nie je dobré, keď je s ním v takom stave konfliktu, rozporov, sporov a podobne, ale toto je vízia, pretože keby sa to naplnilo, tak musia odísť z Európy Američania a musí sa zrušiť NATO. A to je veľmi zložitá záležitosť. Ale je to ako si jedna z takých vízií alternatív. No a skončil by som tým, že tá Európska únia v súčasnej podobe, napriek tomu, že teda ja si myslím, že tie európske hodnoty nie sú až také zlé, pokiaľ sa nedá priestor pre banky a právnické kancelárie zdieracké, že väčšina ľudí s nimi súhlasí, ale v tej súčasnej podobe, ako sa prezentujú, nemajú schopnosť vytvoriť z Európskej únie také centrum sily, ktoré by bolo schopné konkurovať Číne, dokonca ani Rusku spôsobom riešenia problémov, čo je veľmi smutné pre nás. Ja si myslím, že väčšina z nás s tými hodnotami nemá problém, má problémy s tým, akým spôsobom sa dneska realizujú a naplňajú. No a posledná poznámka v tejto oblasti. Najhoršie sú na tom Američania. Ale opäť, či globálne, alebo v tejto oblasti medzinárodných vzťahov, platí to, že Američanom stačí udržiavať chaos. Podkladajte pod kotol, to je jedno, čo tam dáte, len aby oheň úplne nevyhasol a vlastne týmto spôsobuje starosti nielen Číne a Rusku, ale aj Európskej únii. No, hlavným nástrojom je americký dolár. Nedá sa to dokázať, ale keď náhodou poznáte niekoho z tých finančných kruhov, blízkych Európskej centrálnej banke, tak je smutné, že tí ľudia s tými obrovskými platmi sa viacej boja krachu dolára ako krachu eura. Krachu dolára ako krachu eura. Oni žijú z eura, títo, nechcem povedať darebáci, pardon, však sú tam solidní, ľudia, ale viacej sa boja. To je tak, ako keby som sa ja viacej obával osud mojej susedy ako mojej manželky. No, takže pardon, aby som to trochu tak odlačil v tejto rovine. No a potom v súvislosti s USA opäť je tam veľká kamufláž, že aj nová administratíva vidí hlavný problém Číny a hlavné riziko hrozby. Teda USA vidí hlavné riziko a hlavný problém v Číne. Ale kamuflujú to tým, že Rusko poznajú lepšie, ešte z čias Sovietskeho zväzu a ďalšie veci, a voči Rusku sa im veľmi ľahko útočí. Vymýšľajú veci, o ktorých vedia, že zaberú. Najmä v tomto našom priestore. Evidentne sú to v mnohých prípadoch vymyslené hlúposti, ale časť ľudí tomu uverí a spôsobuje to tu rôzne problémy, ktoré potom sa využívajú na to, že teda Európska únia nerieši to, ani naše štáty, čo by prioritne mali, ale musíme poslať vojačikov do Litvy či do Estónska, alebo tam musí byť inštruktor pre iracké ozbrojené sily v boji proti islamskému štátu. No čo pomôže tu slovenský, keď to prežením, hrdlorez, ktorý je veľmi dobre vycvičený, ako ten bude pripravovať irackých vojakov na boj s islamským štátom. Vojensky to je nepredstaviteľné. Už prvý problém je v tom, že keby som mal ísť do púšte a žiť tam v tých podmienkach, tak mám, aj keď som mladý človek, určité zdravotné problémy, už sa necítim tak ako doma. Aby som plnohodnotne viedol takéto veci, tak to je dosť ťažko predstaviteľné. Takže to je taký ako si pohľad trochu,
globálny, alebo teda zväčša globálny s tým, že v týchto podmienkach je rozhodujúci to, že Američania potrebujú udržiavať chaos a to vidia aj angloamerické knihy, ktoré sú u nás, sú z toho poučené a pokračujú v tom. No, nemusí nič vyriešiť, stačí len, keď každý druhý deň príde s väčšou ľútosťou ako minulý týždeň. Takže to by bolo k tomu globálnemu, regionálne to už len prebehnem. No, v Európe je možno nájsť nejaké príklady toho, ako by mala radikálna ľavica fungovať na Slovensku. Ja si myslím, že Syriza v Grécku sklamala očakávania. Boli výhrady z takých kruhov radikálnych, komunistických síl alebo ľavicových síl k tomu, ako sa dostala k moci, ale neurobila nič z toho a tí nešťastní Gréci sú stále v rovnakých a väčších ťažkostiach. Českú republiku nechám mimo analýzy, Podemos, Španielsku opäť. Tak nebudem sa, ani sa tým radšej pre istotu nezaoberám, lebo to sú trochu pohostivejšie veci. Lepšie je sledovať. Nie z tohto dôvodu, ale napríklad, keď to opäť preženiem, ospravedlňujem sa za to, tak keď bola posledná česká predvolebná kampaň prezidentská, tak ja som bol rád, že sa tie štáty rozdelili. Lebo predsa len takú kreatúru ako Schwarzenberg sme na Slovensku nemali. Máme všelijaké, ale to sme nemali. Takú šikovnú konkurenciu má. Že má ako si, alebo druhá vec, to čo bolo pred niekoľkými týždňami, tá vládna kríza v Českej Ešte to na Slovensku sme tiež ešte nič takého, mali sme svoje všelijaké vylomeniny, ale takéto čosi nebolo, ale najhoršie na tom je to, že jeden aj druhý problém vedie k určitým zmenám atmosféry spoločnosti, vedie k tomu, že sa tam púšťajú do pôsobenia síly, ktoré by bez tohto neboli. Takže preto nechcem o tomto rozprávať veľa, bez pochyby by sa dalo o tom hovoriť, ale teda nemáme žiaden taký vzor. Ja vidím určitý pohľad na to, nikde nie je radikálna ľavicová sila, ktorá by bola vo vláde. Jedinou výnimkou sú nemeckí Die Linke, keď na čele krajinskej vlády v Turínsku je predstaviteľ Die Linke alebo to koaličná vláda. Takže Nemci majú v tomto určitým spôsobom určité výhody, aj to, že v tom západnom svete alebo v západnej Európe asi dosahujú viacej úspechov ako v inej strane. A teraz sa bude čakať na tie parlamentné voľby, majú šance stať sa treťou najsilnejšou stranou. Ak sa nestanú, bude to veľmi zlým znakom toho, že skutočne tej pravicovej, extrémistickej, populistickej politike sa podarilo dosiahnuť úspechy, lebo tam tá alternatíva, čo Deutschland je na pomerne veľkom zostupe a zaujímavé je to, že celoštátne má väčšie preferencie, ako dosahuje výsledky v tých krajinských voľbách. Bolo 7 volieb za posledné 2 roky krajinské a všade, kde kandidovali, vystúpili. Prvýkrát sa dostali do parlamentov, ale vo všetkých krajinách, ktorých kandidovali, a Die Linke, naviac, alebo viackrát oslabili ako posledný. Čo je opäť také varovné. A potom treba vidieť rozdiel medzi parlamentnými a prezidentskými voľbami. Vo Francúzsku sa opäť chystá veľká kamufláž, keď sa dá dokopy strana za pár týždňov a získa väčšinu vo voľbách, ako dneska nás médiá presvedčajú, či to bude taká, bude tá Macron-strana či Mikronová ako tak je tu nejaký ukazovateľ tohto, ale nič dobrého to nevyšlo. To bude niečo na spôsob, na Slovensku poznáme, také strany na jedno použitie, ktoré nám uškodili, priniesli jedného prezidenta, jedného magnáta, priniesli hore a množstvo ďalších vecí. Takže je to trochu nebezpečný javy, keď ja francúzsky neviem, nežil som tam z takého všeobecnejšieho pohľadu, nie je to dobré.
No, takže v Európe je to problém tento. Latinská Amerika, tam došlo k tomu, že v posledných rokoch sa zastavil, alebo pomaličky sa otáča ten trend, ktorý bol známy z minulého desaťročia, tzv. Zružovenia či zčervenenia Latinskej Ameriky. To, čo je dneska vo Venezuele, čo bolo v Brazílii a v ďalších štátoch, ukazuje, že ten trend momentálne upadá, možno neskončil, i keď treba vidieť, že poznáte latinosť, že latinskoamerický socializmus je trochu iný, ako sme poznali my. No. Potom na ďalekom východe sú dva štáty socialistické, aj podľa ústavy Čína a Kórea, veľmi rozdielne, nie je čas na nejakú analýzu, takže keby bolo potreba, tak sa môže niečím doplniť. V juhovýchodnej Ázii, na čo sa zabúda, sú tiež dva socialistické štáty, Vietnam a Laos, kde ešte stále ako si taká postkomunistická strana pri moci, aj oficiálny názov je Laoská ľudovo-demokratická republika. No, na indickom subkontinente je príklad Nepálu, kde boli na čele vlády od roku 2009 do 2016 komunisti. Ale problém je v tom, že tam sú dve komunistické strany zjednotené, jedna je maoistická, druhá je marxisticko-leninská a vedú medzi sebou spory, čo vedú aj k tomu, že v 2016 sa stal predsedom vlády nekomunista, i keď tá, teraz neviem presne, ktorá komunistická strana je vo vládnej koalícii. No. Obsahovo predmetne potom by sa mali uskutočniť analýzy ekonomické, ekonomicko-sociálne, aj demografické, proste čo nás čaká, na čo sa má reagovať. Podobne to je v politicko-právnej, mocenskej oblasti, bezpečnostnej či vojenskej, nevojenskej a nakoniec aj v oblasti kultúrnej, čo sa týka hodnot, noriem a ďalších vecí, ale to by vyžadovalo samostatnú prednášku, to som takto načrtol, aby sme videli, že nie len regionálne, ale aj z hľadiska obsahu a predmetu sa treba týmito vecami zaoberať. A na záver niekoľko takých poznámok. Prvá, osobne z toho teoretického pohľadu, to, čo som povedal, uviedol, dosť ťažko nájdeme v zahraničí reálny príklad, z ktorého by bolo možné zobrať niečo pre Slovensko, ak sa neobrátime na české reálie. Okrem toho dosť ťažko nájdeme niekde v Európe alebo aj inde niečo, čo by sa dalo vidieť. Takže musia sa nájsť nové postupy, pri ktorých sa môže vyjsť z historických skúseností, ale dneska nie je ani pre prvou svetovou vojnu, ani 30. roky, i keď nebezpečenstvo fašizmu existuje, ale to celkom inej podobe, nie ani situácia v 50 rokoch minulého storočia, ani v 70. Takže je to čosi celkom iného. Druhá taká vec, dneska to tu už niekoľko razy zaznelo, ale musím to zopakovať. Ľavici veľmi poškodila zrada komunistických vodcov z 80. a 90. rokov. Dovolím si povedať, že to, čo boli medzinárodno-politické analýzy aj spred 40-50 rokov, sú stále platné. V tom sme sa nič nemýlili, ale veľmi zle sme odhadli vnútorné podmienky, čo tiež nie je potešujúce. Ale treba tento fakt vidieť a to, že sme silnejší v tom globálnejšom pohľade, že vieme povedať skôr, čo je u susedov inde, než vieme riešiť svoje vlastné problémy. No a potom dneska žiaľ neexistuje nejaká reálna platforma na rozvinutie ľavicového radikalizmu. Vlastne bolo to opäť naznačené, prečo. Pirošík uviedol mnoho vecí, čo sa musí urobiť, aby sa to dostalo na určitú úroveň, vrbička. Ja by som teda videl skutočne to, že pôsobí rad subjektov, ktoré sa o toto snažia, treba sa o to snažiť viacej.
tak celkom asi na záver, základom úspechu je oslovenie relatívne kompaktných častí spoločnosti. Relatívne kompaktných. Potom druhá taká vec je dosiahnuť nejaký prierezový pohľad, prierezový prístup cez celú spoločnosť. Od ekonomických po teda tie bezpečnostné, politické, právne až kultúrne problémy. Fatálnou otázkou je vplyv medzi mládežou. Je to ťažké, čo ja vidím ako vysokoškolský učiteľ. Stále je zopár študentov, ktorí skutočne zastávajú prirodzene ľavicové názory, ale väčšina proste o tom nechce diskutovať. To je problém, ktorý ma nezaujíma. No a keby som to povedal, takže musí byť vytvorená generácia 30-tníkov s takým strategickým pohľadom, víziou, ktorí budú schopní za niekoľko desiatok rokov túto situáciu zmeniť. Lebo tá sa nezmení z roka na rok. No a potom posledná celkom poznámka, možné cesty, čo asi treba zvýrazňovať, opäť to tu bolo. Ja nie som z politickej praxe, ale z teórie. Prvým je poukazovať na asymetriu moci a bohatstva. To je hlavný problém, aj distribúcie. Druhým je pôsobenie proti individualizmu a konzumnému spôsobu života na západný spôsob. Taká poznámka, treba si vážiť autoritu a starších, ale rozvoj spoločnosti sa nedosiahne bez zvýšenej podpory žien a detí. A nie žien vo feministickom slova zmysle, ale skutočne ženy v tom, keby som to videl, slovanskom nejakom pohľade, ako matky. Vždycky moja skúsenosť je taká, že na dieťati sa viacej prejaví absencia matky, materinskej lásky ako muža a otca. To nie sme schopní si dneska uvedomiť, alebo veľmi sa na to nepoukazuje. A posledná vec, teda treba obnoviť dôveru, solidaritu a internacionalizmus. Sám malý štát ako Slovensko neurobí nič. Súhlasím s tým, čo bolo povedané o premiérovi Ficovi. Je to osobnosť, ktorá vyčnieva na dve, možno aj nad tej hlavy, nad slovenskými politikmi, ale zoberte si tú partiu, ktorá je okolo neho, hlavne tí, čo ste z vidieka, no proste tam tá, ako si garnitúra Smeru v mnohých prípadoch nezbudzuje dôveru. Ak som vás nepotešil, neteším ako na veci takýmto spôsobom. Ďakujem za pozornosť.